even get to cross. Zdravím vás, Sorich, a vítam vás pri ďalšom dieli, tentokrát z Minecraftu. A ako ste si mohli už všimnúť, tak natáčam teraz s webkou. Pozadie si nevšimajte, ale no čo už. Som na mojom singleplayer svete 1.8 a ako som vravel, tak som našiel tie spawnery, išiel som vlastne rovno a ešte sa musím dať nepripravený na Skype. No, nepripravený, nerušiť. Tak, OK, tak ťažil som. Nie vyťažiť tento diorit, nie vyťažiť stone, to nerátam. Tento andezit a aha, toto je to isté, čiže to dám sa. Nie, to je granit. Toto je andezit, nie, to je stone. Aha, diorit, andezit a granit. OK, a tuto som ťažil a ako som tu ťažil, tak som vykopal už takto miestnosť. Napíšte mi do komentárov, že či sa vám toto bude že či sa vám tento dizajn páči. Muchy ma tu otravujú. Teraz idem dole. A vlastne tu som ťažil neustále ten diorit a teda. Tak som späť. Proste som toto ťažil, ale tie muchy sú fakt otravné. No nič. A dneska som sa rozhodol, že idem urobiť XP farmu. Počkať, na XP farmu je treba repeater alebo nie? Asi nie. Je treba repeater. A ďalší diel bude asi redstone. A tie spawnery, jeden je na... Tak to hneď vám to ukážem. Tak som dole. Jeden je tuto, ten je na skeletonov a druhý je tuto a ten je na zombíkov. Tie truhly som skoro celé zobral, len ešte zoberiem tuto zvyšok. Tam som sa musel vyhádzať. OK, a ideme teda na to. Takže od tohto spawneru 1, 2 dole. Potom si donesem ešte redstone a teda. Počkaj, ja som na úrovni... kde to je? Som na úrovni 47. OK, to by mohlo výjsť. Takže F3 vypnem. Jeden ste mi písali do komentárov, že sa vám nepáči, že mám zapnutú neustále tú F3. Aj keď mne sa to hodí celkom dosť, ale čo by som neurobil pre fanúškov. Takže 1, 2, 3, ešte jeden blok. Tak to teda. A toto tu vykopem. OK, toto ešte môžem vykopať. Tu som sa najprv pomýlil, čiže toto môžeme otorčkovať. A tuto 1, 2, 3. Ešte jeden. Dúfam, že sa v tých XP farmách nič nezmenilo. Lebo potom ma asi porazí. Takto. Takto. Potom automatické vypínanie, to si urobím potom. Nie, to tam nemôže byť. To má byť tuto. Ináč neviem, že či ste boli včera na gamerovom livestreame, ale hovorili o webke. A vlastne ja som
zistil, že ako točiť s touto webkamerou, čiže super. A to som vlastne zistil náhodou, lebo proste som nevedel, že ako sa natáča s tou webkamerou. A voda pôjde stade sem, čiže takto. 1, 2, 3 a ešte 4. Toto môžem dať jet. Aha, tu sa nás spanul skeleton. Ináč meč mám fair aspect 1 a smite, čiže sem si dám torčku. Čiže sa o šipy nebudem musieť bať. A aj tým pádom o luk. Takto. A ešte tuto 4. 1, 2, 3, čiže ešte o 1. Vidíte ten Andesite Diorite, to je hnusná hajzlovina. Je to proste hrozne veľa. Takto. A 2 bloky to má byť nad tým spawnerom. Čiže 1. Au. O, enchantovaný luk. Čo tam máš, punch? No, nedal nám ho bohužiaľ. Počkaj, tak teda o jedno tu musíme zahádzať. Nie, iba o jedno. Tak. Ten blok má začína trošku... trošku viac štvať. Nie, že si ho vykopem. Lebo potom by ma asi porazilo. Aby ste vedeli, robím prvýkrát double XP farmu. Čiže tak. Čo viac k tomu povedať? Neviem, že aké to bude super, ale dúfam, že sa spawnujú na tom Diorite a Andesite. To by som potom mohol vyskúšať. Počkať, ale ten spawner je v tejto výške. Jo, ešte aj úroveň sedí. Jo. Čiže super. Aha. Skap. Sem teda torčka. Toto ešte musím skopať. Tamto potom sa zase budú spawnovať. Ešte toto vykopem. OK. Toto treba? Treba. Či? 1. Počkať. 2, 3, 4. OK, tak treba aj toto vykopať. Ten gravel ma bude potom tiež štvať. Pardon, srať, doslova. OK, tak toto by som mal. Tak to ani nie, lebo ešte túto budem potrebovať. A ešte nech to vychádza aj s tou vodou, lebo sa mi tam cedulku nechce dať. Takže to končí tuto. Počkať. Toto si určite dám takto tuto. OK, tam je. A teda ten spawner je 1, 2, 3, 4, čiže sem bude, tuto bude voda. Toto je pokračovanie zase do jaskyne. Takto. Takže tuto bude voda. OK, takto 2 bloky. Ďalšie železo. To železa to je celkom dosť. Alebo sa mi to aspoň iba zdá. OK.
OK, takto. Toto tu musím potom zahádzať. Tak, a toto bude teda 1, 2, 3, 4. Jo, vychádza to. Super. Super. Tieto dva spawnery sú ako uliaté. Zase mám mucha štekli. OK. Ale tuto bude trošku problém. Alebo ani nebude. Takto 1, 2, 1, 2, 1, 2. OK, toto by som mal. Takto. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Aha, ešte 2 bloky dole. Čiže to bude pekne vychádzať. Super. Takto. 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 Tak, tak. Tak, tak. Tak, tak. Tak, tak. Tak, tak. Zase tak, tak. Dobre. OK. To je zase blokov, ty vogo. OK, toto by som teda mal. Takto, takto, tak, takto, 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 tak. Aha. To hneď vyriešime. Toto tie kejvky ma teraz netrápia. Teraz robíme XP farmu. A toto budú teda... Nie, tuto. Na druhej strane budú teda padať. Úplne dole. Čiže toto môže vykopať, tuto blok. Tuto vykopem blok. Neviem, že čo mám urobiť teraz výťah, že to bude hore a potom to padne potom padnú dole. Alebo naopak, že by... OK, takže toto by som mal. Pardon. Za menší strich. Takto ešte túto lopata. Počkej. No dobre. Len toto ešte skopem. Ešte o blok to skopem, ale zase ten dirt tam padne. Či dirt? Štrk. OK, čiže šup. Toto môžem OK, toto by som mal. Ale ešte tuto hore to zahádzať. Počkej, keď to je v tej istej úrovni. Počkať. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aha. Ešte, že som si to teraz všimol. Než by som potom pátral po chybe. Ale asi urobím ten vodný výťah. Lebo tá trapka sa mi aj celkom páči. Tak nech sa tu nespanú tí zombíci hnusní. Takto, OK. Toto si urobím ešte výstup, toto si to pozbieram. Nie, stade to bude tiecť voda. A to je 1, 2... Stade to, keď bude tiecť voda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 a 16. Toto vychádza, dobre? Aha, tak 17. A tak toto vlastne pôjde hore. Ešte tuto bude láva. A tuto takto, nech tam padajú tí malí zombíci. Tí hnusné. Ale ešte niečo. Jedna vec toto. Druhá vec toto. Ďalšia vec toto. Počkať ešte. Toto môžem takto zahodiť. Počkať. Nie, toto. Musím dať takto. OK. A odtade to potrebujem 8 blokov. Čiže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Čiže takto, toto dám. A sa to ešte môžem dať takto. A odtade to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Prečo mi to? Tak teda dám ešte sem takto. OK. Sem ešte blok. Mňa asi porazí. OK, takže toto by som mal. Ešte sem doniesť tú vodu. Tak jeden kýbel mám tu a druhý budem musieť ísť ku mne domov, urobiť si tu nekonečný zdroj. Takto. Tak, som vybavený a ideme na to. No nie až tak úplne. OK, takže najprv toto niečo, toto. Takto. Tak teda... Aha. Takže to bude môcť ísť takto, ale tak sa zdá, že nie. Takže to musí ísť takto. Takto. Takže 1, 2, 3. Ale tak či tak to nevychádza. Asi som niekde niečo celé spočítal. No nič.
teda aj toto som sa zle spočítal. Takto. A teda 1, 2, dokade to dotečie, takže dotade to. OK. Teraz teda takto. A dotečie to sem. OK. Čiže skúsim toto. Či to pomôže? Nie. Tak teda skúsim toto. Tak či... A nie, o jeden blok dlhšie. No ďalej. Nie, toto naspäť. OK, čiže toto som moc neporiešil. Ani toto. Skúsim iba toto zničiť. To dojde len sem. OK, čiže sem ide cedulka a sem ide voda. OK, čiže toto tu je zlé. Vlastne ani. Nie, to si zoberiem. Túto cedulku zničím. Túto vodu musím dať takto. Takto. A sem pressure plate. Alebo cedulku. A sem takto vodu. Teraz sem vodu. Aha, ešte sem treba dať cedulku. Sem cedulka. Aha. Toto bude na dlho. OK, toto môžem dať naspäť, ale ešte zoberiem toto. Ale zabudol som to rátať. 1, 2, 3, 4, 5. 5, 6, 7, 8, takže 8. 8, 9. Tak teda, počkať, to budem mať podľa tých ceduliek asi. Aha. OK. Toto si môžem dať takto dokopy. Šups. A teda 1, 2. Čiže sem si dám ešte dve cedulky. Teraz čo bude trebať? Cedulku. OK, som späť. Takže takto. Teraz sem cedulku.
sem vodu. Toto tu vykopať. Nie. Teraz budem musieť celku vykopať. Aj to dlho trvá. OK, čiže voda a cedulka. Nie, tam cedulka. Sem cedulka, teraz toto. Ešte sem by mala ísť voda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. To sa nedá spočítať. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Takže ešte raz takto. Počkaj, no vylej sa 20. Takže teraz to je 20, počkaj, to potrebujem ešte, čiže kýble. Takže to je 20. OK. Dvadsaťjeden. 22. Nie. 23. Počkaj, keď 23. Toto. A toto vlastne by malo ísť. Tuto by mali výjsť. Tuto cedulka. OK. A teraz 1, 2, aha. Tak teraz počkať. Takže 1, 2, 3. Vlastne toto nemusí byť, to môže ísť rovno takto. Len sem treba takto vodu a sem o jedno. A teraz počkať. Takto granit. OK, a tuto treba. Tak teda ešte o jedno. Čiže takto. Tak. To. Ty kokos, mňa asi poraziť dneska. Toto takto korito. Sem cedulku. 1, 2, 3. Počkať. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Takže 22, OK. Takže toto budú padať. Počkať. Aha, ešte sem treba. Ja nemám za sebou žiadnu vodu.
Čiže šup. Nemám za sebou žiadnu vodu, čiže 1, 2, to by malo stačiť. Hop, hop. Takto. Počkaj. Nie. Tak, nie takto. Čiže aj tuto som sa pomýlil. Dobre. OK, takto. Tak. Nie to, tuto nechať. Tuto zobrať, sem hodiť, tuto zobrať, sem hodiť, tuto zobrať, sem hodiť. Ešte si zoberiem takto zo 2 vody. OK, čiže toto zakopať, toto a toto. OK. Torčka a teraz aha 2, 3, toto už môžem takto dať. Tak teda počkať. Sem dám takto torčky. A teraz sa idem vrátiť. Alebo počkať. Ups. OK, takže toto má byť tá láva. OK, toto takto môže nechať. Takže sem teraz kopať. Niekde, no ja sa proste vykopem. OK, takže... OK, čiže tuto som vyliezol. Takže sem. OK. Takto. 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 OK. Ja ten gravel. Ja si toto potom za kamerou odstránim. Ale ešte toto takto. Takto. A budeme to musieť vyskúšať. Čiže teraz ide nebezpečná úloha, pri ktorej asi zomrem. Nie asi, ale určite. Počkať, ešte toto musím vykopať. A to je odtorčkovať. A ja za sebou nemám žiadny crafting, čiže si ho vykraftím. A robím si bedňu. Takto. Ešte tento armor. Všetko si tu vyhádžem.
Ja viem, že asi prídem o levely. A ono čo sa dá robiť. Čiže toto môžem zničiť. OK, ešte táto torčka. A sa to spawnujú. Ale ja som si tu jeden... OK, takže teraz zomrem asi depto. Aspoň tieto torčky od... Bum. A bum. OK, a teraz dúfam, že... OK. Takže tam dojdem. Takže som zistil, že takto to asi pôjde lepšie. Počkať, a toto je prečo? Počkaj, ešte toto je bugnuté. OK. Počujem tu rovno aj niekde pavúka. Jo, už sa tu spawnujú. OK, a teraz to bude asi najťažšie sa sem trafiť. Jo. Počkej, kde to je? Toto? Doprčíc. Jaj, už viem, ale funguje, toto je hlavné. No, už máme prvý luk. Potom si sem dám asi všade hopre. Budem musieť ísť ešte hore. Potom to. Ale prečo tí zombíci nechodia? By som ešte rád vedel. OK, tak potom si sem dám nejakú inú. Nejaký iný vstup. Aha, takže to sú zombíci. To skeletoni. Že takto. No, ja si myslím, že pre tento diel by to mohlo byť všetko. Nezabudnite dať odber, like, nejaký komentár. Ešte raz sa s vami lúčim. Nenapísali ste mi zatiaľ, bohužiaľ, že koľko je tam tých itemov.
musím sa priznať, že ešte ani ja som ich nespočítal. No nič, ja si myslím, že pre tento diel by to bolo naozaj všetko. Nezabudnite dať odber, like, nejaký komentár. Ešte raz sa s vami lúčim a Jiru bomby.